Najaktuálnejšie správy z domova a zo sveta. RTVS Silvestrovský rádiožurnál. Výstava Expo mala podľa Richarda Sulíka pre Slovensko grandiózne finále. Rovno priznávam, po 182 dňoch tvrdej makačky sme sa zabavili. Všetkých som tam pozval na drink. Starosti ex-predsedu parlamentu Borisa Kollára na Valentína. Skôr než začneme, by som chcel zaželať vám a hlavne dámam krásneho Valentína. Ja budem mať dneska perný deň, vy asi nie, ale ja to budem musieť obehnúť. 12 krát si moje jediná. Nazreli sme do zákulisia odovzdávania Sacharovových cien. 3 ženy, ktoré bojujú za legálne a bezpečné interrupcie a ľudskoprávna aktivistka. Verejnoprávne médiá zasiahlo výrazné šetrenie. Pozrite sa, aké tu máte toalety. Aký bordel je v celej RTVS. Rozsiahla záchranná akcia na Horehroní. Záchranári Veľký kopec prehľadávajú Veľký kopec v obci Novoť. Pri počúvaní vás víta Otto Gerner A Juraj Jedinák. Počúvate Silvestrovský rádiožurnál. Aj vy si na konci každého roka hovoríte, ako rýchlo ubehol a ako ten čas rýchlo letí. Po roku vás teda opäť vítame pri malej rekapitulácii toho, čo sa do nášho spravodajstva za ten čas možno nezmestilo. Na úvod Silvestrovského rádiožurnálu ideme do parlamentu. Aj tam poslanci v závere roka doslova zápasili o čas, každú minútu či sekundu, kým vládna koalícia chcela o zásadných veciach rokovať skrátene. Opozícia na to nevidela dôvod a tak prišli na rad obštrukcie, nočné zasadania a nekonečné pozmeňujúce návrhy, ktoré sa čítali niekoľko hodín. No dôležité bolo tiež strážiť si nielen čas, ale aj prítomnosť členov vlády, ako predkladateľov zákonov v pléne. Pani poslankyňa Kolíková. Ja by som sa rada najprv opýtala, že kde je pán navrhovateľ? Pán navrhovateľ ma požiadal iba o krátku hygienickú prestávku. To je len tam a naspäť. Tak ak chcete, môžeme počkať, teda kým ju vykoná, ale... Môžem prerušiť teda na požiadanie pani poslankyne nakrátko. A poprosím pána ministra, aby sa vrátil po ukončení svojej hygienickej prestávky hneď naspäť do sály. Ďakujem. Odporúčacia tabuľka. Príbeh je inšpirovaný životom a piesňami legendárneho Františka Krištofa Veselého, ktorý bol v 30. až 50. rokoch minulého storočia divadelnou, speváckou i filmovou hviezdou. Posledný spomínaný návrh sa snaží presadiť predseda hnutia Oľano Igor Matovič. Zuzana Dolinková z Hlasu SD pripúšťa, že by sa zákon mohol zmeniť ešte do konca roka. Mohli by rozšíriť zákon o NCZI, ktorý už v parlamente je. Parlament bol uznášania neschopný. Prepadnutá cesta, ktorá k nemu vedie, nepriazná je už 16 rokov. O tom všetkom budeme hovoriť s europoslankyňou Katarínou Nevedialovou. Tým, ktorí sú v systéme a majú vek do 54 rokov, pomôže zlepšiť stav úspor predvolená investičná stratégia. Ďalej povedala, že verí, že Slovensku nehrozí povolebný pad a vládu sa podarí zostaviť. Tak vypili všetko, alebo nevypili? Asi ste o oslave úspešného završenia účasti Slovenska na svetovej výstave Expo v Dubaji už toho veľa počuli. Hlavný aktér, ktorý musel pozadie akcie potom, ako ju preslávilo jedno video, vysvetľovať aj poslancom v parlamente, je bývalý minister hospodárstva Richard Sulík. Tak ako to teda bolo? Ono sa to zdá, že však výstava, však Ježiš, tak
samé žúrky, ale nie je to pravda. Taká výstava, to je tvrdá robota. Tí ľudia tam naozaj poctivo makali a vôbec nie za nejaké veľké peniaze. No tak áno, posledný večer o 10:00 31. marca zavreli brány Expa. Už ostal iba tento realizačný tím, hostesky, ešte nejakí ľudia. Áno, zabavili sme sa. Rovno priznávam, po 182 dňoch tvrdej makačky sme sa zabavili. Všetkých som tam pozval na drink. No a teraz tá moja veta, že všetko sa musí vypiť, súvisí práve s tým, že doviesť alebo vyviesť alkohol z Dubaja, alebo teda do Dubaja alebo z Dubaja je prakticky nemožné. No tak čo s tým spravíte? Tak boli tam nejaké zásoby a áno, tieto sa vypili. Já mám bol a ten bol nebolí, alkohol všechny rány zhojí. Kdybych já měl alkohol, požral bych se až na mol. Láska je jak cigareta bílá, to kouříš, zapálí se jiná. Kdybych já měl alkohol, požral bych se až na mol. Teraz sa pozrieme aj do regiónov. Tentokrát zavítame do Vysokých Tatier. A okrem zaujímavej reportáže to bude aj malé technické okienko. Slovo má Janka Grajciarová. Matúš Kostelník na parkovisku pod Hrebienkom, teda pod Zubačkou na Hrebienok. Pozor, terminus technicus. Zubačka premáva zo Štrbského plesa na Štrbu. Tuto premáva pozemná lanovka. Aha, ďakujem veľmi pekne. Takže oprava, Matúš Kostelník pod pozemnou lanovkou. Akí sú športovci? Chce sa im platiť parkovné? Nechce? Sú milí a platiť parkovné musia, no. Aj vás niekedy tak namotivujú, že si hovoríte, že tak deti všetci bežia hore, pôjdem sa aj ja prebehnúť? Mne stačia tie výhľady. Radšej z dola pozerám na tie krásy, než by som sa mal hore trepať. Dobrý deň. Dobrý. Tak ski alpinistu, predpokladám, som tu prekvapila pri obúvaní, nie? Idete na zjazdovky? Idem liesť. Správy RTVS. Vážení priatelia a poslucháči, budeme si musieť chvíľočku na tieto správy počkať, pretože koliesko sa nám točí, ale už to bude. Takže koalícia sa dohodla na návrhu štátneho rozpočtu, Izrael ohlásil koniec prímeria, dnes bude zamračené a hmlisto popoludní dážď, aj mrznúci, alebo aj so snehom, alebo aj sneženie a -1 až 4 stupne. Počúvate Silvestrovský rádiožurnál. Rádio Slovensko. Teraz sa už pozrieme do sveta. Konkrétne ideme na udeľovanie Sacharovových cien. Dostala ju napríklad iránska Kurdka Mahsa Aminiová. No a v bleskovom rozhovore nám Anna Šípošová povie, za čo. Tak Mahsa Aminiová, ona už je po smrti, zomrela v Lani, a to vo veku 22 rokov potom, ako ju zatkla mravnostná polícia za to, že nemala správne nasadený hijab. Mladé Iránky odmietali po jej zabití nosiť hijab. Kto sa ešte dostal do užšieho výberu europoslancov? Ďalšie ženy, 3 ženy, ktoré bojujú za legálne a bezpečné interrupcie, a ľudskoprávna aktivistka a väznený katolícky biskup z Nikaraguji. Ja by som sa chcel opýtať, či sa neobávate, že vzhľadom na ten vyrovnaný rozpočet a to šetrenie a všetky tieto krízy, či sa neobávate toho, že vás ľudia budú mať za sociálnych netvorov? Tak pozrite sa, pravdepodobne ten rozpočet príjme
už nasledujúca vláda, takže oni budú tí netvorí, nie my. Prepačte, ale mne to pripomína pána ministra Plavčana, ktorý na každú otázku, ktorá mu bola nepríjemná, odpovedal: ďakujem veľmi pekne za vašu otázku. Kľúčový bol ten telefonický rozhovor medzi Alexandrom Brežnevom a Leonidom Dubčekom 13. augusta 1968. Pozrite sa, aké tu máte toalety. Aký bordel je v celej RTVS. Tak máme aj pekné toalety. Áno. Skôr než začneme, by som chcel zaželať vám a hlavne dámam krásneho Valentína. Ja budem mať dneska perný deň, vy asi nie, ale ja to budem musieť obehnúť. 12 krát si moje jediná. Tento rok sme sa rozhodli zaradiť do silvestrovského rádiožurnálu aj jednu novinku. Špeciálne pre vás, našich poslucháčov. Spoločne nazrieme do rozhlasovej kuchyne a budete počuť, ako vznikajú v zhone a rýchlosti naše príspevky. Poďme teda do štúdia číslo 10, kde, ako pozerám, momentálne sedí Soňa Otajovičová. Sporný návrh zahlasovalo aj hnutie Oľano. Poslanec Milan Vetrák pripúšťa, že parlament je Poslanec Milan Vetrák pripomína, že parlament je v súčasnom zložení naladený viac Ešte raz. Dobre. Nechajme Soňu pracovať bez stresu a poďme o pár dverí ďalej. Vchádzame do štúdia Rádia Regina Západ, kde je už Eva Viteková. Vyskúšala? Hrala. V našej domácnosti nie je lepšieho pomocníka. No, dobre. Je to jasné. So sluchadlami je to vždy isté. Istota. A za ten môžeš pridaním motorového pohonu sa... Nahrám to v kupe? V kupe a ty si to postrihaj. No dobre, už veľa hodín dneska. Pred predčasnými voľbami sme sa stali svedkami zrodu novej športovej disciplíny. Zárodky politického boxu sme tu mali už v minulosti, no hlavní aktéri to teraz, ako sa hovorí, dotiahli do dokonalosti. Priamy prenos z jedného zápasu vám ponúkame aj teraz, komentuje Michal Dudka. Dobrý deň z ringu pod Bratislavským hradom. Dnes to bude naozaj veľké volebné boxovacie finále. No a prvý zápasník už prichádza. Rozcvičuje sa starý známy provokatér Igor Raptor. Prečo klamete ľudí? 13. marec 2018. Na základe vašeho zákona môžu jedine cudzinci na Slovensku získať papierik, kvôli ktorému chodia. No a kto sa proti nemu postaví? My to už tušíme, áno. V tejto chvíli sa to potvrdzuje. Je to bojovník Robert, ktorý sa preslávil rukami v putách nad hlavou a už aj vyráža do útoku. Jedna rana za druhou a ďalšia. To je nepríjemné, ale Igor sa bráni a máme tu jeho prvý výpad. Útočí, kopanec a zásah. Fanúšikovia nahlas povzbudzujú a nedajú si svojho favorita, ale pozor, prekvapujúco zo zákulisia vystupuje ďalší bojovník a vrhol sa rovno na Igora. Jedna rana, ďalšia, oj, tak to je nepríjemné. Zápas sa úplne zvrhol a je mimo kontroly. Konečne zasahujú rozhodcovia, oddeľujú bojovníkov od seba a zápas je na teraz prerušený. Tak si ešte povedzme, že zatiaľ je to nerozhodné a o priebehu budeme informovať v ďalších reláciách.
prokurátorka podala odvolanie, pretože chce prísnejší trest. Pre IT odbory to však môže byť reálny problém. Územie tvorí krasový ostvor Šermovského hrdla, pod ktorým je rozsiahlý jaskinný systém. Viac povie redaktorka Martina Černeková. Košická krajská polícia rieši prípad, keď matka z východného Slovenska nechala šoférovať svoje batoľa. Mohlo dôjsť k závažným následkom na živote a zdraví, najmä dieťaťa na kolenách vodičky. Krátko po 8 z rádia Regina Stred. Pozdravujem na cesty a dúfam, že na cestách nebudete mať stres. V týchto hodinách záchranári Veľký Kopec prehľadávajú Veľký Kopec v obci Novoť. Rádiožurnál Šport. Španiel Carlos Alcaraz získal premiérový titul na Grand Slamovom tenisovom turnaji vo Wimbledone. A na rozdiel 2 gólov naši odskočili pri avizovanom vylúčení. Presadil sa Filip Mešár. Sabatikál, teda ľudskou rečou neplatené pracovné voľvo. Skôr ako neskôr. Dnes je na starej dáme druhý voľný deň. Pokiaľ sme hrali na Balkáne, tak... Kolmica smerom dopredu na Červinského, pridlhá, výborne! Slovan. Tak to by mi tu neprepáčili naozaj. Trnava sa zatiaľ bráni famózne. V kvalifikácii skítu na Svetovom pohári v Katare sa nepomýlila ani raz a trafila všetkých 125 terčov. Počúvate Silvestrovský rádiožurnál. Dnes to bude spravodajsky aj informačne mimoriadne plodný deň. Naši redaktori očakávajú a monitorujú aj tieto témy. Rádio Slovensko. Dobré ráno želá Peter Kolárik. Nemocnica vo Zvolene po pol roku rekonštrukcie prvého poschodia spoločného pavilónu otvorila nové nadštandardné oddelenie, ktoré má vďaka systému tzv. Plávajúcich lôžok priniesť zlepšenie chodu neurologického a interného oddelenia. Ale čo sa týka teda kolónky dnes očakávame, tak tá vyzerá trošičku inak. Takto. Predseda Smeru SD Robert Fico bude rokovať s vedením SNS o nominácii Rudolfa Huliaka za ministra životného prostredia. Rádiožurnál Počasie. Dnes počasie nebude, ale máme pripravenú výživnú náhradu. Podľa pranostiky na svätého Antóna sa nasádzajú kuriatka, na Prokopa sa liahnu. Na svätého Antonína kosenie sa začína. Na svätého Antóna každá jahoda je červená. Rádiožurnál. Nevieme, či sa tieto pranostiky naplnia, no v novom roku 2024 vám za rozhlasové spravodajstvo želáme len to najlepšie. Užite si ešte posledný deň odchádzajúceho roka. Za pozornosť vám ďakuje Oto Gerner a Juraj Jedinák. RTVS Rádiožurnál.